bez prasiatka. Vydala som mu na jesť, tak kapal. Osoba, ktorá to mala na starosti, tak hľadala vinu všade, ale nie u seba. Bez ohňa. Oni sa nestarajú, sa tu spia, ja princezničky. Sa na farme žije ťažko. No keď není tam más, tak je to zlé. Tak nevadí, tak bude dieta. Nálada sa vyostruje. Ja ti niečo hovorím, tak sa nebav s nimi. Tu je psychiatria, nie farma. Tam je trep, som na linii. No tak nechý kirikaj furt. A Jano si vybije svoju zlosť. Sa mi začína Janko zdať akože časovaná bomba. Až začnú triesky lietať. Máte na výber, buď označíte Petra ako prvého duelanta, alebo Janu. Farma. Dnes o 21.40 na Markíze. Ide o všetko.